Každý človek je svojím spôsobom handicapovaný, dokonca aj my. Zamyslite sa, či vidíte bariéry, s ktorými sa každý deň stretávate. Myslím si, že nie. Nevidíte okolitý svet z invalidného vozíka. Cez prechod prejdete, obrubník prekročíte a na schod vystúpite. Ale taký handicapovaný človek si musí každú ešte aj malú prechádzku naplánovať do detailov. Rozmýšľajú, či budova má bezbariérový prístup, alebo či sa dostanú cez obrubník, uvažujú, ktorou trasou pôjde čo najmenej aut. Rozmýšľali ste niekedy nad tým, že by ste si cestu na úrad museli plánovať? Museli ste uvažovať nad každým obrubníkom, schodom, či nad tým, či vám dajú prednosť na prechode pre chodcov? Alebo je to tak, že ak ste na invalidnom vozíku, ste menej cenný človek? Vyskúšali sme si, aké je to ísť ulicami Lučenca na invalidných vozíkoch. Nebolo to jednoduché. Stretávali sme sa so slepotou okoloidúcich, aroganciou vodičov a bariérovosťou miestnych verejne prístupných inštitúcií, ako je napríklad Mestský úrad alebo okresný súd. Pozrite sa sami, nie všetci sme rovnakí. Niektorí z nás potrebujú pomoc pri vybavovaní pre nás banálnych a jednoduchých záležitostí. My bariéru nevidíme. Tak otvorte oči a pomôžte nám s úsmevom prekonávať bariéry.